ale Iri Sibar, ďalší geniálny zákrok nášho brankára z očí v oči. Hola mi amigos, sukulentos i subscriberos. <laughs> Takéto privítanie najmä pre fanúšikov zo Šparoka, ktorí nás sledujú, pretože pod tým posledným videom, predposledným videom, kde som rozbaloval dres, ktorý mi poslali z Melii, komentoval aj Fran bueno, hráč Melii, že ho teší, že vidí dres svojho klubu v takej diaľave, tak pokiaľ to sleduješ, Franbueno. je mi trošku ľúto, že už nie si v týme, je mi veľmi ľúto, že mi pravdepodobne nerozumieš ani jedno slovo, ale vítajte všetci, poďme sa pozrieť. V prvom kroku na Youth Intake prišli nám noví dorastenci, a keď vám hra nepovie, že to je zlatá generácia, tak asi tušíte, že to bude zlé. Ono je to dosť zlé, aj keď vám hra oznámi, že to je zlatá generácia. Dvaja použiteľní hráči prišli do nášho týmu a to je Ignacio Morgado. Tu môžete vidieť jedna hviezdička aktuálne. 4,5, možno 5,5 potenciál. Hra ho označuje ako krídlo. Vie zahrať podľa mňa na viacerých pozíciách. Sú tie jeho atribúty také zatiaľ relatívne modelovateľné. Myslím si, že keď zlepšíme niektoré také očividné slabiny jeho hry, tak by mohol byť celkom dobrý kreatívny hráč, len tá predvídavosť musí ísť trošku hore, ale zvyšné atributy na to, že to je 15-ročný chlapec, sú fajn, sila bude narastať časom nahor. Určite to nebude žiaden taký veľký hlavičkár alebo nejaký taký silový hráč, ale myslím si, že napriek tomu by sa mohol uplatniť v našom týme. A druhým hráčom je Rafael Santana, ktorý je v súčasnosti najlepší hráč, ktorý prišiel. 1,5 hviezdičky, aktuálna schopnosť. Potenciál takisto 3,5 až 4,5. Opäť sa jedná o ľavonového hráča. Tentokrát je to skôr taký útočne ladený. Môže hrať na útočníkovi, ale tak ako tu hra odporúča, že napádajúci útočník, no to je asi naozaj jeho maximum. Tie technické atributy sú dosť zlé, budeme musieť na nich zapracovať. Ale na druhú stranu môžeme si vybrať, na čom chceme zapracovať, lebo okrem prihrávok a techniky sú všetko jednociferné čísla. Čiže má pred sebou dosť veľa roboty Rafael, ale vďaka tomu, že všetko je relatívne na rovnakej úrovni, tak si môžeme vybrať, ktorým smerom ho budeme opracovávať. Ešte som sa až nerozhodol úplne, kam to budem ťahať ale útočníci, pravdepodobne ich budeme mať dosť, ešte aj nejakí ďalší prídu, uvidíte až v špeciáli transferovom pred ďalšou sezónou, tak možno skôr ho budem ťahať na tú ľavú stranu, kde sme mali problémy počas sezóny a mohol by byť Rafael jednou z možných odpovedí, ale bude musieť naozaj zamakať, pretože je tam ešte zatiaľ priepasný rozdiel medzi ním a zvyškom týmu, ktorý aktuálne hráva v Ačku. No a to je asi všetko. Nemáme čo iné si povedať. Pokračujeme presne tam, kde sme minule skončili po bezgólovej remize s Mursiou a víťazstve 1-0 nad Jejdo Vesportiu s nezlovným Irisibarom v bráne. Ideme na duel proti Barcelone B, ktorá už má zaistenú priečku v play-off. My sa ideme pokúsiť urobiť si tú pozíciu čo najlepšiu preto, aby sme boli v tom play-off a zabojovali o ďalší postup. To by, to by znamenalo back-to-back -back promotion, keby sa nám to podarilo rovno v ďalšej sezóne postupovať hneď nahor. Neviem, či sme na to pripravení, ale pevne verím, že chlapci dajú dušičku, dajú srdiečko a predvedú dobré výkony. Poďme sa rovno pozrieť do duelu proti Barcelone B. Napriek tomu, že sme videli v minulej epizóde dva highlightovo slabšie zápasy, tak rozhodol som sa stále ponechať toho pravého záložníka viac vpredu snáď proti Barcelone, to už ukáže aj na kamere ten efekt, ktorý to malo v dueli proti Linense, kde naozaj Niang žiaril na tejto pozícii, ale posledné dva zápasy ani Niang, ani Akbevor nič moc, pekne po poriadku, ale vpredu riskujem to a dávam TV za začiatku. Galeano, tragédia, to som úplne dal mimo, mimo, mimo lavičky, ani s nami nepocestuje do Barcelony, Miesto toho som radšej hodil Roneja spolu s so Sabárim, s ďalšími stredovými záložníkmi na lavičku, tak bude to štátová TVS. Fo už je naspäť zo zranenia, môže teoreticky nastúpiť do tohto zápasu, ale ani on nepodal dobrý výkon, takže jediná spolahlivá veličina na pozícii falošnej deviatky je Carlos TVS. Pravdepodobne po skončení kariéry TVS a bude musieť sa zmeniť naša taktika a táto pozícia prejde na nejaký iný typ útočníka, lebo veľmi tam naši hráči hrať nevedia. Vedľa neho Dube, ofenzívny záložník, tentokrát Niang v tej lotérii, kto tam bude dobre hrať. A teraz trošku riskujem, je to podľa mňa zbytočný risk do zápasu proti barcelonskému B, ale chceme supera prekvapiť, mali by sme niečo vymyslieť, lebo vo vyrovnanej hre bude mať Barcelona vždy navrh. Takže som sa rozhodol Jose Antonia Gonzálesa posunúť doľava na krídlo. Je to náš najlepší hráč, na tejto pozícii ľavého krydelníka mávame problémy, tak snáď tam Jose Antonio niečo predvedie a jeho pozíciu ako falošného krídla zaujíme Serpa, ktorého ste nevideli v minulých zápasoch na videu v minulej epizóde, pretože zkrátka nebol dôvod striedať falošné krídlo, ale teraz sa Julio predstaví, myslím, že to bude prvýkrát, čo bude hrať na kamere. Nie som si teraz istý, ale podľa mňa v tých minulých videách bol s Kolumbiou, je to tak, vy ste ho nemohli vidieť, lebo plnil si reprezentačné povinnosti a potom som ho nechal nastúpiť len v zápase z Linenze, kde napriek tomu, že nastúpila v 60. minúte, hodnotenie 6,9 nie je vôbec zlé. Teraz bude môcť proti Barcelone predviesť svoje čary v strede ihriska, vedľa neho bude Castillo. Samarimu nie je úplne vyšiel ten druhý duel, v obrane som nerobil žiaden zásah, Cruz, Hernández, Ovo na Binu, no a v bránke bude neprestrelný Iri Sibar, lavičku by ste už mali dobre poznať, tu si ju môžete rýchlo zbehnúť a už ideme na samotný duel proti Barcelone. Lapty sa budú chcieť určite pomstiť, pevne verím, že tam bude možnosť zakliknúť. Spomente si na to, čo nám urobili, bola to krutá prehra, mali by si spomenúť aj na výkony rozhodcov, ale nevidím tu, je tu peké update a Títo traja vpredu, tí sú veľmi nebezpeční, ale zvyšok týmu je podľa mňa hrateľný. Mala už Barcelona aj väčšie mená vo svojej základnej jedenáske. This is the AV and Barcelona B5 match unbeaten run. Tak Barcelona neprehrala posledných 5 stretnutí. Sú v tabulke formy najlepší. Chlapci, spomenite si na náš minulý zápas s Barcelonou. Vybehnite na ihrisko a poďte sa pomstiť. To vždy pomáha, to vždy namotivuje. Je tu vidno aj tie dresy naše alternatívne, ktoré síce teraz už po týmovom zásahu máme trošku inak, ale sú to, tie dresy, ktoré sa mne osobne najviac asi páčili a ktoré som si aj, ktoré som aj objednal a mohli ste ho vidieť v, počas toho live streamu, počas finálového dňa X-X Cupu. Teraz je bohužiaľ v praní, takže nemôžem si ho dať, nemôžem byť taký tematický. Poďme na ten zápas, dúfajme, že TVS, to je veľký otáznik, či zvládne väčšinu zápasu, možno bude musieť ísť po polčase dole, ešte by sme, viete, čo mohli pozrieť teraz na rýchlo. Čo povedal náš asistent, ako to dal, ako nastavil to bránenie. No len Almeidu nechal trošku viac presovať. Viete, čo nastavíme aj na Abdeho a Mortimera presovanie. Pekého budeme trošku tesnejšie brániť a usilovne na ňo hrať. A ešte Mortimer s Abdem sú relatívne aj kreatívni hráči, takže nech im to tlačia na slabšiu nohu toto je ošemetné, toto nastavovanie, pretože niekedy, keď sa zameriate na tých lepších hráčov, tak dovolíte superovým slabším hráčom, aby mali viac hry a možno sa chytili. A takisto trigger press, keď budete nejakého hráča presovať, to nutne neznamená, že mu zabraníte v hre. On vás môže obísť a zrazu tam vzniká diera, ale teraz má tebe šancu na gól, nie bude to prihrávka, tupe. Krásne, Prince dube šmíkačko, takýto gól som už dávno nevidel na FMK, ale Prince dube, gola, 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 goľ, dáva na proti Barcelone. Mám nutkanie zmeniť to naspäť na defenzívnu taktiku, pokoj, kľud, rozvaha, ale nespravím to. Slúbil som si, že už to nebudem robiť, lebo väčšinou sa našim chlapcom nedarí udržať to vedenie po tom, čo zmením, najmä v posledných zápasoch. V, z úvodu sezóny to pekne fungovalo, ale potom to odišlo. Tak budeme naďalej hrať s touto taktikou, ale pochválime chlapcov. Určite sme barcelonské bečko prekvapili. Zatiaľ vôbec nie sú v zápase. Prebehlo 20 minút a sme oveľa, oveľa lepší. XG 0,8, nepustili sme ich z žiadnej strele na bránku, Blíži sa posledná 15-minútovka, zakričíme na chlapcov, nech sa koncentrujú na hru. Kruz zahráva rohový kop, šanca zvýšiť naše vedenie. Hlavička, ale tesne miňa v ránku. Luciano vona mohol zvýšiť naše vedenie na 2-0. XG už máme na úrovni 1,00. <laughs> Dominujeme tomuto zápasu. Nečakal som takúto dominanciu od tých dvoch. Takých nemastných neslaných dueloch v minulej epizóde je toto veľmi pekná zmena. Tu náš XG graf nie je veľmi vidieť. Ty so to neviem, či budete vidieť. Ja to sotva vidím. Ale jednoznačne je z toho jasná naša prevaha, kedy super ešte nič nepredviedol. Ukážeme prstom na chlapcov a poprosíme ich, aby nezaspali na Vavrinoch. Je to extrémne dôležité, keď sa pozriete, tak hodnotenia niektorých hráčov stále nie sú bohvie aké. 6,5, 6,4. No ale prejdeme na tú našu defenzívnejšiu taktiku pokojku od rozvaha a Nian, ktorý má 6,4 a v tejto chvíli tam nepotrebujeme agresívneho hráča, pôjde dole a príde miesto neho spomínaný Sebastian Banega. Benega. Viac ja, mi tam pasuje Banega. Sebastian zkrátka. Príde Sebastian. Jep. A Sebastian, napriek tomu teda, že jeho silná noha je ľavačka, svoj jediný dobrý výkon predvedol práve na tejto pozícii defenzívneho krídla vpravo, tak je to teraz na ňom, aby držal na úzde barcelonské výpady po jeho pravej, čiže po ľavej strane Barcelony. Druhý poučas začala Barcelona útokom. Pridala strelu na bránu, aj XG ide na 0,11. Na chlapcov zakričíme, nech sa koncentrujú. Teraz je to veľmi dôležité vydržať. Nepušťame nášho supera vôbec k ničomu. Ideme spraviť nejaké zásahy do zostavy. Beží nám 65. minúta. Gonzálezovi to naľavo veľmi nejde. Ale zase nemáme veľmi alternatívnu koho tam dať, ktorý by bol podobne defenzívne ladený. Možno Sambisa, pretože jeho primárna pozícia je obranca, nie záložník na tej ľavej strane. Tak skúsime to so Sambisom. Ser ani Castillo nepredvádzajú bohojaký dobrý výkon. Ani Sebastian nejako úspešne nenaskočil do tohto duelu, ale zatiaľ je to v poriadku. Neviem, čo sú hráči ohromení spätnou väzbou, keď som im dokopy nič nepovedal zatiaľ. Ale teraz na nich zakričíme aby sa koncentrovali, tak možno, áno, to koncentrovať, to ich vyviedlo z miery, OK, sorry chlapci, nekoncentrujte sa, robte si čo chcete. 74. minúta a Barcelona má highlight, Ruiz bude strieľať, strieľa z diálky a Iris Sibar, I... Trošku neisto, ale vyrazil túto strelu z diaľky. Nemyslím si, že to mal byť rohovíko pre nášho súpera, ale je to rohový kop. Hlavička podskočená. Barcelona nás teraz tlačí v týchto chvíľach. Igor, Niko, zblokovaná strela. Niko strela znova, nie je to prihľadka na Ruiza, ale ten z prvej míňa našu bránku. No asi prejdeme z hernom systéme na opatrný herný štýl. Začneme trošku viac zdržiavať a budeme držať pozíciu aj pri zisku lopty. Takže úplne prechádzame do takého naozaj pokojku rozvaha toho najnižšieho tempa. V Barcelone stúpa XG, už sú skoro vyrovnaní s nami. Poďme striedať. Kto hrá naozaj zle? Binu 6,6, príde miesto neho Myslím si, že aj Carlos Tevez odbehal svoje a je na čase, aby išiel dole. Nechcem riskovať jeho zranenie. Príde miesto neho. Samari? Mám plán. Počkajte. Castillo pôjde ako defenzívny záložník tu. Budeme z neho robiť kotvu, Ančor a Samari pôjde sem a Samari vyhrať toho stredného záložníka na podpore relatívne dobre, ale tiež je rád ako zaťahnutý tvorca hry, tak môžeme z neho spraviť zaťahnutého tvorcu hry a Serbu pošleme tiež trošku viac dozadu, takže budeme hrať už len na jedného jediného hrota, trošku to zahustíme vzadu a máme ešte k dispozícii jedno striedanie, nie som si istý, či mi to jedno striedanie zostane, pokiaľ teraz odkliknem, že súhlasím so zmenami, ale necháme to zatiaľ tak a necháme si to jedno striedanie na úplný záver. Snáď mi hra ešte dovolí vystriedať. Mal by som to lepšie počítať. Beží nám nadstavený čas, ideme spraviť to posledné striedanie. Serpa pôjde dole a pôjdeme úplne takto na defenzívu. Číka príde miesto Serpu. Hra mi to dovolila a necháme to asi tako, nejako takto. Vyzerá to dosť podivne, Vyzerá to dosť na hustenie vzadu, ale vyskúšame to s peticou obrancov a štítovým záložníkom. Dúfam, že naviažete tam, kde ste boli predtým, Sergio. A poďme posledné minútky. A zdá sa, že som zabil hru. Zabil som hru a vyhrávame nad Barcelonou. Melia dokázala zdobať Barcelonu po skvelom prvom polčase a my sme potom nenastúpili na druhý polčas. Podľa mňa sa nám nepohli štatistiky. Máme tu možno trošku XG nám narástlo. Vidím tu na tom grafe tak matne jednu skočenú akciu. My sme mali jeden útok za celý druhý polčas. Ale stačilo to. Barcelona vykresala z toho všetkého jeden jediný highlight, ktorý sme videli a nakoniec, toho, alebo dva, ale nič z toho nebolo. Nám sa podarilo to vedenie, ktoré sme získali gólom z 8 minúty princa Dubého udržať a získame veľmi, veľmi cené 3 body, vynikajúci výkon chlapci, toto určite málo kto čakal a v tabulke nám pomôžu tieto nečakané tri body, je jedno, ako dopadli teraz tie zápasy, ale my sme získali 3 body proti superovi, proti ktorému ostatní strácajú. Sme na tretej priečke a máme rovnako zápasu ako Cordoba, takže jedine Lugo v prípade, že vyhrá vo svojom dohrávanom dueli, nás môže predbehnúť, ale v tejto chvíli sa momentálne nachádzame na peknej tretej priečke a poškolujeme po tom druhom mieste Andory, ale je naozaj Andora veľmi ďaleko a 12 bodov dokonca, to by Andora už naozaj nemohla bodovať nič a musela by im úplne odísť forma, ale Parádny výsledok, skvelá obrana, útok, výborný komplexný výkon. Podľa mňa je to tweet z prvého polčasu a nie z celého zápasu. Ale tento nudný zápas sme zvládli, odnášame si 3 body a poďme sa rovno pozrieť na ďalší duel z kategórie veľmi náročných a to proti Lugu. Lugo vo svojom dohrávanom dueli len remizovalo. Tuto môžete vidieť Hugo Rama. Podľa mňa nejaká fejková počítačová hra len vyrovnával na 1-1 v druhom polčase, čiže nezvládli zápas so 17. Las Palmas Atletico. A Lugo teda ostáva na piatej priečke, Cordoba štvrtá a my sme tretí. Jeden jediný bodík delí tieto tri týmy. Murcia stráca stále tých 5 bodov, to znamená, že oni zvládli zvíťaziť vo svojom dueli, je to tu 2-0, porazili Algeciras. Stále je to teda tá hrozba, že nás môže dobehnúť nejaký z tých týmov, ktoré sú momentálne mimo play-off ale z tých tímov, ktoré sa držia zubami nechtami na pozíciách zaistujúcich play-off o postup do vyššej súťaže, sme my, tí, ktorí sú najvyššie. Wow, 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 wow. Tak toto je veľmi ťažké rozhodnutie, ktoré som nečakal, že budem musieť spraviť. Julio Serpa bol povolaný do reprezentácie na majstrovstva sveta do 20 rokov, ktoré začínajú 25. mája. To ešte nebude liga skončená, Julio Serpa by mal odísť tu, 20. mája by mal odísť na zraz, aby potom 25. mohli odštatovať majstrovstva a chýbal by nám v dueli proti Algesiras, proti Baleares a potom tu niekde by malo byť aj playoff, takže by nám mohol chýbať aj do playoff. Má možnosť ho odvolať. Ale ja to asi nedokážem spraviť. Ako obrať hráča o majstrovstva sveta, aj keď je to len do 20 rokov. Dajte mi vedieť do komentára, čo by ste spravili vy, ale ja mu nedám tie pokyny. Ja ho nebudem odtiaľ brať preč. V tých majstrovstie, nech si chlapec zahrá, nech sa zlepšuje, nech sa vyvíja. Je pravda, že nepodáva Boh všetky výkony, jeho atributy idú celkom nadol a keď sa pozrieme na jeho formu, tak v tých zápasoch, ktorých nastúpil, vlastne mu vyšiel jeden jediný duel, tak ako nebude až tak veľmi chýbať. Ale ma šokuje, že ja ako manažer môžem rozhodnúť o tom, že nejaký z mojich mladých nádejných hráčov si nebudem môcť zahrať majstrstva sveta. To mi príde teda veľmi kruté. Máme ešte pár dní do zápasu. Zajtra sa bude hrať, ale teda keď už som sem vošiel, tak si môžeme pozrieť kvalitu Luga. Ech, vidíte tie hviezdičky? Lugo by mal byť klub, ktorý by nás mal jednoznačne poraziť. Aj to predviedol. Náš vzájomný duel proti Lugu dopadol tak, že sme prehrali. Môžeme si to pozrieť tu v minulých stretnutiach. Prehrali sme pomerne jednoznačne 3-1, dali sme jeden jediný gólik úplne po funuse, keď už bolo o všetkom rozhodnuté. Náš stoper Hernández bol schopný aspoň trošku korigovať výsledok, čo je inak sranda, lebo naši stopery dávajú dosť veľa gólov. Ovo na 3 góly, Hernández 4 góly, Čika tu má jeden gól, Parla tuším neskoroval, nie, ten nie, ale dokopy 8 gólov našich dali obrancovia, čo je celkom zaujímavé. A teda videli ste to na našom súperovi, že určite kvalitatívne sa jedná o veľmi silného súpera a naši chlapci budú musieť siahnuť na dno svojich síl, aby to zvládli. Poďme sa pozrieť, v akej zostave nastúpime a potom aj na samotný duel. Už sa to pomaly načítava, za chvíľku udrie 19. hodina a budeme hrať proti klub Deportivo Lugo. Uvidíme aj, ako niektoré zápasy dopadli, tie, ktoré sa hrali ešte pred nami. Takže keď sa pozrieme, Murcia vyhrala 3-0 opäť góly v závere zápasu, to, to, tuším spravili už, keď sme sa na nejaký ich zápas pozerali, proti San Fernando to tuším bolo, keď otočili v závere duel, takže v závere zápasov patria medzi silné stránky Mursi, môžeme byť radi, že sme s nimi dokázali udržať remízu 0-0, v tabulke sa ale nič dokopy nezmenilo. Žiadne týmy z tých, ktoré by nás mohli nejakým spôsobom ovplyvniť toto poradie v tabulke, nehral zatiaľ. Jedine teda Murcia, pozrite sa na tú live tabulku, už stráca len dva body na nás na Meliu, na Kordobu dva body a na Lugo jeden bod. že začína prehovárať naozaj veľmi výrazne do tohto poradia a tým, ktorý dnes v dueli a Lugo, pokiaľ nejaký tým stratí všetky tri body, tak Murcia ho bude mať na muške a bude sa ho snažiť dobehnúť. Ešte tu je Kordoba, Kordoba hrá s druhou Andorou, tak aj Cordoba má veľmi ťažký duel pred sebou. Možno už Andora bude vypúšťať tie zápasy, ale stále jej tak trošku dýchame na chrbát, aj keď je veľmi nepredobodné, že by sme ich mohli predbehnúť. A tak určite aj Cordoba s Andorou bude zaujímavý duel. A ktorýkoľvek tým z týchto, ktoré sa tu nachádzajú od druhej do piatej priečky, môže dnes prehrať. A to bude znamenať najmä pre Murciu, úspech, pretože sa dotiahne na rozdiel jedného jediného zápasu na niektorý z týchto manšaftov. Poďme sa pozrieť, či to bude niekto z dvojice Meli a Lugo, pravdepodobne by sme mali chcieť vyhrať. Remíza je veľmi ošemetná, takže musíme hrať na víťazstvo. Naša jedenáctka bude vyzerať takto. TV z Dube. Dôverujem Carlosovi TVzovi. Dostal od ich pred týmto zápasom. Je to náš ťahuň proti Barcelone. Možno sme ho nevideli v nejakých veľkých highlightoch, ale vyrobil ten gól. Poslal to tam pred Dubeho, ktorý má ten inštinkt zabijaka, pripomenul mi o takého fan ten gólik, kedy sa tam hodil nohami napred a skóroval a vďaka nemu sme zvýťazili, že táto dvojka dostáva znova moju dôveru. Vpravo bude Akbevor, klasicky, nejak nič nezahral, príde tam Akbevor. Vľavo bude Gamboa, Gonzálesovi to tam veľmi nevyšlo, tak sa vracia na svoju obľúbenejšiu pozíciu. Vedľa neho bude Castillo, ale je tu prichystané na lavičke ako Ronej, tak aj Samari, keby, sme, keby to škripalo tu vzadu, keby defenzíva bola naša slabá stránka. Obrana štvorka sa nemení, sú to hráči, ktorým plne dôverujem, Cruz, Hernández, Ovona, Binu. Na predzápasovej konferencii sa ma pýtali, že Hernández je práve ten hráč, ktorý by mohol rozhodovať takéto tesné duely. Plne s tým súhlasím, naša stoperská dvojica je vynikajúca. Napriek tomu, že som si myslel na začiatku tejto sezóny, že, že naši dvaja Sergiovia budú ťahúni, Čika a Padla, tak ani jeden z nich nehrá, boh vie ako dobré, Čika to má úplne ako na hojdačke, pozrite sa, dobrý zápas, zlý zápas, dobrý zápas, zlý zápas, dobrý zápas, padla, ten úplne odišiel, aj sa nahneval a neviem čo, veľmi, veľmi, mus, ním, veľmi nám dvom nie je do reči, navzájom, takže títo dvaja hráči, jedna de museli vystúpiť, vystúpili a hrajú vynikajúco. No a v bránke Iris Sibar, ďalší zápas, v ktorom neinkasoval gol proti Barcelone, bude aj duel s Lugom, duel, v ktorom nedokážeme dostať gól a Julio Risi sa stane piatýkrát našim hrdinom. Poďme sa na to pozrieť. Čo asi povedať hráčom? Don't let our good run of form come to an end. Toto je naša sa pomstiť. Áno, poďme znova, proti Barcelone to fungovalo, vyskúšame to aj teraz, budeme hrať na tú nôtu pomsty. Jedine Iris zostáva samolúby, ale zvyšok týmu to namotivovalo. Klasicky to, táto peta funguje skoro vždy v 80% prípadov funguje, v 100% prípadoch. Máme tu výkop zápasu, prvá strela patrí nám, budem aj ostro sledovať duel korodoby s Andorou, ale nestihol som ani nájsť v zozname zápasov, kde sa práve nachádza. Je tu prvý highlight supera, Tiago López, ale prestreluje Iris Ibar. Zlakov sa ho, Iris Ibar sa na ňo pozrel a on sa rozhodol ani netrafiť bránku. Andora má akurát zraneného hráča, to je všetko. TV roh, našiel hlavičku nášho Ovonu, ale Ovona opäť míňa. Ovona by mala začať trénovať trošku hlavičky, lebo trénujeme štandardky, trénujeme zahrávanie rohových kopov a ona sa veľmi často dostane do tej hlavičky, ale nie je schopný z toho vyťažiť góly, aj keď má na svojom konte už 3, to sme sledovali v tej predzapasovej prestávke. Teraz je tu ďalšia šanca, super, a Tiago López opäť ušiel Binuovi. No, Binu, neviem, neviem, trošku by si sa mal zlepšiť, pouzbudíme asi našich chlapcov. A je tu highlight, tentokrát začína našim držaním lopty, TVS, González, prvej našeho princa Dubeho, najlepší strelec v našom týme dáva svoj jubilejný 20. gól. Krásna akcia, na ktorej konci bol náš jediný osvečený strelec. Princ Dube ukazuje, že naozaj aj v Zimbabve rastú celkom slušné talenty. To by to bol povedal, že našim ťahúňom po odchode ikera Hernandeza bude zimbabviacký internacionál s kráľovskými koreňami, ale je to tu. Prince Dube nás v tejto chvíli ťahá v tabulke stále vyššie a vyššie, vyhrávame 1-0 nad Lugom. Cordoba Andora, tam je to 1-1, najskôr Samu dostal Cordobu do vedenia, ale potom Andora dokázala vyrovnať. Sú to relatívne asi dva tesné zápasy. U nás zatiaľ sme trošku šťastnejší, vidíte, že XG nehovorí vyslovene v náš prospech, aj keď tá šanca Dubeho, keď išiel sa na brankára, pozrite sa, mala asi 0,4 XG, takže tá sama o sebe rozhodla potom, aj keď tuto nie je mierka a keď máme dokopy 0,5, tak dobre, asi 0,2 alebo 0,3 bolo XG šance a tá sama o sebe je tým rozdielovým okamihom v tomto dueli máme najlepších fanúšikov v lige not sure, not sure nechcem vidieť complacency nechcem vidieť to zaspanie na Vavrínoch žiadne poľavenie opäť najslabší hráč, že to ofenzívne krídlo vpravo, ja to asi vrátim naspäť, však konec koncov vedieme a budeme viesť, takže dáme si to na pokojku kľud rozvaha miesto Akbevora príde Sebastian, aj keď teda zatiaľ ma veľmi nepotešil v tých svojich výkonoch na tejto pravej strane, ale raz mu to tam vyšlo, ja proste verím, že to zopakuje, Ivan Krús má slabý výkon a Jose Luis Gamboa. Naša ľavá strana opäť horí, v takej 55. 60. minúte, pokiaľ to zostane zachované, tak budeme striedať aj na ľavej strane. Je tu highlight hneď z úvodu druhého polčasu, Tevez pomáha si prihrávkou na González Tevez má dosť času, teraz by mohol niečo vymyslieť. Dube, Sebastian z prvej posúva, ale tam nie je žiaden z našich hráčov a len sme teda odozdali loptu superovi, ktorý teraz zakladá svoj útok. Nunes, to je veľmi nebezpečný hráč supera, krát som ho videl na zozname strelcov. Teraz je tu ale nepodarený center, lenže odratili sme to len na supera. Hugo Rama strieva z diálky, Irisíbar sa natiahol, ale nakoniec nemusel vyrážať túto strelu. Na chlapcov trošku zakričíme, nech sa koncentrujú lebo Lugo na nás vybieha v druhom polčase a blíži sa tá 59. minúta. Poďme sa pozrieť, ktorí hráči hrajú zle. 6,6, 6,6, 6,5 sú to naše krídla. Sám by sa miesto Gambovu a asi pôjde do aj Cruz a príde prvýkrát na kamere Emanuele Maurici. Ak ste už zabudli na jeho atribúty, nie je to žiaden hrdina, žiaden geroj, ale celkom vyrovnané fyzické atribúty, slušné mentálne, technická stránka ho trošku drží viac vzadu, ale obranie je na tom v poriadku, obrane za kroky 12, obsadzovanie 10, žiadna sláva, ale myslím si, že je to celkom slušný hráč, ktorý by mohol byť taký do počtu a snáď nebude robiť nejaké veľké chyby. Prichádza teda teraz na ihrisko táto dvojica a dúfame, že zabijeme hru. Nechceme žiadne highlighty, pokoj, kľud, odháňa highlighty a zatiaľ to tak vyzerá, že to bude aj teraz, 75. minúta. Začíname šetriť trošku čas, Teraz Maurici, autové vhadzovanie, González poslal to naspäť Mauricimu, ten takou fintičkou prihráva Sambisovi, teraz Maurici centruje, nenašiel nikoho v 16, ale Binu má loptu pod kontrolou. Castillo chyba, v, chyba v rozohravke, idú naši superi dopredu, Aguado, ona nestíha, Chris Ramos, ale Iri Sibar, ďalší geniálny zákrok nášho brankára, z oči v oči Chrisovi Ramosovi, dokázal podržať náš tým a udržať čisté konto, Viete čo, ideme spraviť to, čo proti Barcelone, držať pozíciu a asi sa aj trošku viac stiahneme našu obranú líniu. Boli tam zbytočné diery. To teraz nemusíme byť tak vysunutí vpredu. Prejdeme aj na opatrný herný štýl. Začneme už na maximum zdržiavať. A viete čo, príde aj k nejakému striedaniu. Máme ešte v dispozícii dvoch hráčov, ktorí môžu prísť. Carlos TVS, iba 6,7 a spravíme asi niečo podobné, čo sme spravili aj v minulom zápase, teraz ale rovno. Stredajúci hráč pôjde dozadu a bude to Ronej. Povedz si Ronej, čo, čo hráš najradšej. Vyzerá to, že Ronej dokáže hrať úplne všetko. Viete čo, poďme sa na to pozrieť takto. Bojovný záložník. Bojovný záložník. Môže byť. Takže spravíme z neho bojovného záložníka na obrane a budeme dúfať, že pomôže trošku vysteliť našu obranu, spevniť tie diery, ktoré tam vznikajú v druhom polčase, najmä teraz v posledných highlightoch. 93. minúta práve začína, 3 minúty do konca, ale loptu máme v držaní my. González, ktorý je zranený, strieľa z diaľky a Andre Luis vyrazil jeho strelu, ale González je zranený, neviem, či mi to hra dovolí, ale poďme ho vystriedať, príde miesto neho Aba Samari. A chýba nám už naozaj minimum času k tomu, aby sme to udržali. Neviem, prečo nám hráni neukazovať ten rohový kop, ale je tu pol minúta do konca. Dúfajme, že toto nebude rýchly break nášho súpera, ale že v pokoji udržíme loptu a možno ešte nejakú pološancu si vytvoríme. Sebastian, Ronej, Sebastian napádajú nás, ale zatiaľ držíme loptu. Zvyšujeme si possession. Držanie lopty bude určite veľké, aj pri hrávky. Hráme ako Barcelona vtedy, keď ju nenávideli všetci. Toto neviem, čo bolo za highlight, ale ďakujem hra. Pozreli sme sa na to, akú tiki taku vieme hrať na pravej strane úplne mimo hry, kde sa nič nedeje. Sme udržali loptu dlhých, možno minútku sme to tam držali. Vďaka tomu nášmu superovi už nemohol viac naraz XG. A ďalší zápas, ktorom sme utrpeli víťazstvo, je to z našich posledných výher, posledné 3 Boli 1-0. Tentokrát výnimočne sme mali aj horšie XG. Náš super nás predčil v tejto, tejto štatistike, ale inak to bol veľmi vyrovnaný zápas a držanie lopty. Ak sme predvádzali to, čo sme videli teraz celý druhý polčas, tak sa nedivím tomu, že 63% máme držanie lopty, ale dokázali sme vyšachovať súpera a som veľmi šťastný z tohto výsledku. Napriek tomu, že väčšina z vás nehrala najlepšie ako vedia, pozri sa na to, 6,6, 6,7, 6,5, 6,5, viacerým hráčom tento duel nevyšiel. Ale tí, čo zapli, tí, čo majú hodnotenie nad 7, sa postarali o to, že vyhrávame 1-0. Prince Dube, hrdina našich posledných dní. A ako to dopadlo s Kordobou? Andora vyhrala nakoniec 3-1. 73. a 89. Henry dal dva góly a vďaka tomu teda Andora upevnila svoju pozíciu na druhom mieste a Kordoba na nás začína už strácať. Máme trojbodový náskok na štvrtú Kordobu, štvorbodový náskok na Lugo a 5 päťbodový náskok na Mursiu. Sme vo veľmi dobrej pozícii. Dúfajme, že González vydrží. González. Ten najbližší duel môžeš vynechať, ale nič viac. Maximálne 2 týždne. 3 až 4 dní. Vynikajúco natiahnuté trieslo. To sa zdá, že väčšina našich hráčov má. Neviem prečo. Asi by som mal najať nejakého kondičného trénera. Špeciálne na triesla. Dva góly, žiaden inkasovaný, Iris Sibar, odkedy som ho vrátil do bránky, žiaden tým ho nevie prekonať, zjavne to bol dobrý taktický ťah, napriek tomu, že sa stále na mňa hnevá a nechce so mnou veľmi rozprávať, tak v bránke chytá, aj proti Lugu, aj proti Barcelone sme videli viacero dobrých zákrokov, proti Lugu to bolo vyslovene, on nás udržal v tom dueli, neviem aké mal nakoniec zúmetenie 7,5, proti Barcelone 7,4, to je fenomenálna forma Iris Sibara Poďme sa na to pozrieť. V ani jednom z posledných piatich zápasov nemal hodnotenie horšie ako 7. Fantastické, toto odbrankára častokrát nevidíte. A vďaka týmto dvom utrpeným víťazstvám 1-0 a 1-0 sme na veľmi peknej tretej priečke. Ja teraz odohrám mimo kamery duel so San Fernandom. Nech sa stane, čo sa stane, veľmi by sa nemala naša pozícia zmeniť. Je to predsa len duel s 15. týmom. Ale potom si dáme ten úplný záver, takúto špecialitku na záver sezóny proti Algeciras a proti Atletico Baleares, kde sa pravdepodobne bude rozhodovať o tom, nie len teda, či sa dostaneme do play-off, ale aj z akej priečky sa tam dostaneme a či budeme mať tú výhodu, že budeme hrať so slabším tímom z vedľajšej skupiny alebo so silnejším tímom z vedľajšej skupiny 3. španielskej ligy. Ale to je na dnes odo mňa už naozaj všetko. Majte sa pekne. Drahí sokolenti, podarilo sa mi už zo zajatia, ale musím sa vrátiť po Janka. Niekde tu je... Što je toto? Milí sukulenti, ďakujem, že ste si pre dnešnú zábavu zvolili moje video na miesto paródie na futbal Slovenskej najvyššej súťaži. Ak túto voľbu nelutujete, môžete v pozeraní pokračovať napríklad týmto videom, alebo si vybrať iné video z tohto playlistu. Ak sa vám páči tvorba môjho kanálu, neváhajte tomuto videu dať like, alebo sa rovno, staňte odberateľom a neujde vám žiadne budúce video. Futbalu zdar!